ktorého tečie pivo. Aj takúto atrakciu so sebou priniesla netradičná olympiáda vo Vysokých Tatrách. Na štart sa však nepostavili športovci, ale najlepší majstri vodári z celého Slovenska. Všetko klape. Niektorým išla robota, ako sa hovorí, od ruky. Iní sa očividne trápili. Trošku sme sa zamotali. Išlo o čas a o to, kto najkvalitnejšie zmontuje vodovodnú prípojku. Tú hodinu tlačíte pri tom a kríže cítite všetko. Ale to je to len skladačka, keď sa to zoberie. Vonku mrholilo, k tomu kvapky potu na čele a do toho nekompromisní rozhodcovia. Tých ale zaujímalo iba potrubie. Dúfam, že aj tým chlapcom to bude všetkým držať a nebude nikomu nič kvapkať. Každý súťaží za svoj tím, no všetky pohľady sa stretávajú na tomto mieste. Takýto hydrant by každý chcel mať určite doma a hlavne, aby z toho tieklo pivo a nie voda. Majstri dúfajú, že po tejto reportáži štamgasti nezačnú rozoberať hydranty a hľadať v nich zlatistý mok. Už aj bez toho majú roboty vyše hlavy. Vo výkopoch voda, zima, chlad. Ostatné sa dá vydržať. Najlepšieho z najlepších tu budú hľadať ešte aj zajtra, no vodári sa už teraz hodujú, že to najdôležitejšie nosí každý dobrý majster vo svojom vnútri. Musí mať rozum, srdce a cít. Z Tatranských Matiarov Marek Nenčák, televízia Markíza.